Dobrú chuť každému prajem, dneska je 10.8. Ešte dobre, že sú tie lísky, aspoň vieme, koľko je hodín. Koľko je hodín, lebo koľko raz ja aj zabudnem, tak mi ide rýchlo čas, že ja neviem, koľko je hodín. Takže je dneska 10.8. Toto vidíte, že menu je do 5 euro, aj Sprite. Takže môžeme len tak veľmi pekne ďakovať v Bratislave. 10.8. pôjdeme teraz na Národnú radu. Na Národnú radu doručíme tým nezodpovedným ľuďom viaceré listy. To budeme vysielať odtiaľ, keby ste náhodou nevedeli, tak to už viete. No a každému želám dobrú chuť. Dneska je štvrtok, pekné počasie všade na Slovensku. Krásne slniečko, tak som šťastný, lebo milujem teplo a dúfam, že vlastne to teplo sa vráti, lebo ľudia, keď býva teplo, tak majú menej depresií, úzkosti, to je dokázané. Takže každému prajem dobrú chuť. Potom ešte pôjdeme na ministerstvo spravodlivosti a na vlastný prezidium. Takže asi tak, čaute. Pekný deň vám prajem.